Takže ja vás vítam u mojho nového videa. Dneska je to skorej pre, by som to povedal, dneska je to pre Martina. Je to omluvné video, alebo proste video o tom, že sa mu ospravedlňujem, lebo vo štvrtok, sa mi zdá, vo štvrtok sme sa trochu pohašterili. No a taká blbosť to bola proste a mňa to trochu sere niekedy a chcem sa mu, jak by som to povedal, ospravedlniť. Takže Martin, ja sa stavím, že teraz pozeráš toto video, teda budeš ho pozerať ako prvý, tak sa ti veľmi moc ospravedlňujem. Aj keď viem, že si ripotý do mňa, takže ale ne, tak si láskavo odpusť tie skurvené reči, teda, sorry. Takže veľmi sa ti omlúvam, aj keď neviem za čo, ale dobre, jebem na to, nechám tak, takže, lebo v piatok alebo v štvrtok, sa mi zdá, že v štvrtok sme mali menší konflikt. No, mali sme takú menšiu psychologickú vojnu. A išlo len o to, že sme si prejavili vlastný názor, teda, no, názor by som to tak nazval. Takže kvôli tomu, takže, no, chcel som to robiť kratšie, takže Martin, jak si sa urazil, omlúvam sa, aj keď neviem za čo. Takže, dobre, takže toto bolo omluvné video pre Martina, takže čaute.